Tvoja myseľ sa chýta negatívnych stavov, pretože si sa naučil robiť drámu. Čím väčšiu drámu robíš okolo tých negatívnych vecí, ktoré sa ti dejú v živote, tým viac ich označíš svoje mysli. Čím viac točíš rôzne negatívne myšlienky a nejaké sebahodnotenie a kritizovanie, tým viac upozorňuješ svoju myseľ, že táto téma je pre nás extrémne dôležitá. A ako náhle sa tvoja myseľ stretne s niečím negatívnym, s niečím, čo nie je podľa tvojich predstav, s niečím, čo ti ubližuje vo svete, tak automaticky to začne riešiť, začne sa toho chytať a nevie to pustiť. Čím väčšiu drámu budeš robiť z týchto vecí, čím viac to budeš točiť vo svojej hlave, tým toho budeš mať viac vo svojom živote. Takže ak sa toho chceš zbaviť, namiesto drámy, namiesto toho, aby si to neustále